Čau Ferry, ahoj. Čau, vítaj v 61. epizóde. 61. to je už veľmi pekné číslo. Áno, už sa dostávame do nejakého pokročilého stavu. Dnešná téma je aktuálna, pretože sa nám blížia voľby a myslím, že je veľmi dobré spomenúť veci, ktoré z toho aj ekonomického hľadiska, aj z globálneho pre Slovensko, pre nás sú dôležité a treba to možno niektorým aj pripomenúť. Minimálne musí to byť povedané. Z ekonomickej, investičnej a finančnej sféry prejdeme mierne do ekonomicko-politickej sféry. Áno, lebo tie veci sú veľmi prepojené, tá politika sa dotýka ekonomiky a nejdeme tu menovať strany ani hovoriť, že ktorá strana je najlepšia, aké majú programy, ani nič podobné, ale ideme rozprávať o tom, že prečo napríklad dôležité byť súčasťou Európskej únie, aký prínos to vlastne pre nás má aj do budúcna, aj v aktuálnej dobe, aj čo nám to prinieslo zatiaľ so far. A rovnako ty máš aj k NATO, čiže k NATO. Tak, lebo ono to tiež svojím spôsobom súvisí NATO a Európska únia. NATO nie je samozrejme nejaká organizácia, ktorá je iba európska, ale tak pre nás ako Európanov to v podstate môže byť jedna spojená téma. A áno, aj politické strany v posledných mesiacoch a možno nielen mesiacoch hovoria aj o Európskej únii, aj o NATO, či odtiaľ vystúpiť, či nie, aké to má pre nás možno ekonomické výhody, prípadne nevýhody, alebo iné nejaké konzekvencie. Až mi je z toho smutno v niektorých bodoch, ale musím ti povedať, no však sme bojovníci a v prvom rade chcem vyzvať všetkých, aby išli voliť za každých okolností. Proste je to fakt dôležité a teraz sme sa ešte predtým, ako sme začali nahrávanie, rozprávali o tom, že ako celkom kľúčové to je, ako dopadnú tieto voľby pre budúcnosť. Ako každé v princípe, ale môže to fakt zmeniť veľa podstatných vecí. Áno, lebo dnes sú strany, ktoré prezentujú aj extrémne riešenia, ak sa bavíme o Európskej únie, o NATO. A ja som tiež Ferimu hovoril pred epizódou, že akože mne v podstate v minulosti aj akože mohlo byť jedno, kto bude zvolený do vlády, pokiaľ ja budem mať stále slobodu cestovať, podnikať, pracovať a tak ďalej. Čo už akože vyzerá, že to môže teoreticky byť nejakým spôsobom obmedzené do budúcna. Sloboda je veľmi dôležitá. Sloboda je podľa mňa to, čoho by sa mali všetci držať v prvom rade a rozmyslieť si veľmi dobre, že ako veľmi slobodní sme, lebo však ty si to veľmi dobre povedal, máme sa veľmi, veľmi dobre a až možno príliš dobre, že začíname riešiť témy, ktoré sú fakt ani nie sú hodné toho rozoberať to. Tak. No a teda začneme možno kľudne nejakým, že nejakou investičnou výhodou, ktorú pre nás má členstvo v Európskej únii. A to ja hovorím, že je to z môjho pohľadu jedna z vecí je, že máme euro ako menu. Pretože Ferry, ty pôsobíš aj v Čechách pracovne a ja pôsobím iba na Slovensku, ale tým, že proste dlho ma zaujímajú aj rôzne ekonomické témy a tak ďalej, tak vidím, že dnes, keď máme menu euro, tak napríklad z toho investičného pohľadu máme viac investičných možností. Vieme investovať do veľkého, obrovského množstva podielových fondov, ETF fondov a vieme nakupovať aj rôzne akcie napriamo a tak ďalej. A toto všetko vieme nakupovať v eurách. A máme proste prístup k nie len slovenským investičným možnostiam, čo tých slovenských je do 0,5%, ale práve preto, že my teraz môžeme nakupovať nemecké fondy, írske fondy, francúzske fondy, talianske a proste milión ďalších, lebo sú v eurách. Ako je to v Čechách? Ťažko. A ono to, akože z ich pohľadu v Českej republike to nie je až také ťažké, lebo proste sú patrioti asi. Sú veľkí lokál patrioti, to je fakt, ale odhliadnúť od toho, aj tak som to zle povedal, nevadí. A mimo toho, som to zjednodušil, a mimo toho oni proste nakupujú to, čo majú k dispozícii.
čo je oveľa obmedzenejšie množstvo. My v princípe máme tak strašne veľa možností, že si vieme vyskladať akékoľvek portfólio chceme. Fakt, akékoľvek si zvolíme. Preto tu máme aj takú obrovskú ponuku fondov, či už to podielové fondy, alebo ETF, alebo jednotlivé akcie. Všetko je v eure denominované, aj keď je to napríklad dolárové pôvodne, tak proste je to hedžované do eura a stojí to za to, minimálne pre tých správcov to dať do toho eura práve kvôli tomu, že veď taký veľký objem ľudí to vie nakupovať v tejto mene, že neoplatí sa to napríklad. Mnohým sa neoplatí to hedžovať alebo denominovať nejaký eurofond alebo dolárový fond do českej koruny. Pokiaľ tam nie je nejaký buď slúbený alebo veľmi vysoko očakávaný vysoko očakávané investície. A to, že sme v eurozóne, to je podľa mňa obrovitánska výhoda a ja to stále hovorím, že my tu vlastne vo V4 sme jediní, ktorí prijali euro. A stále tu stretávam ľudí na Slovensku, ktorí majú s tým veľký problém, že prečo nemáme slovenskú korunu. Tá slovenská koruna bola tak strašne slabúčka a tak strašne, nechcem povedať, že je zbytočná, ale bezvýznamná z toho globálneho pohľadu, že my sme akurát boli vystavovaní ďaleko väčším rizikám. Čiže my sme, okrem iného, že sme veľmi malý trh, tak mnohí správcovia by sa ani neunúvali robiť nejaké fondy v slovenskej korune. Čiže by sme tu mali lokálnych správcov, čiže by tu bolo lokálne riziko. A ten home bias, na to ja veľmi často upozorňujem práve z pohľadu Českej republiky, že tak strašne sme orientovaní na to, čo sa deje iba okolo nás a nie sme globálni, ale sme veľmi lokálni, že sa dostávame tým do rizika. A českí správcovia sú v Českej republike. A that's it. Preto tam majú veľa realitných fondov, lebo proste jednak reality sa dobre predávajú, tým pádom viem ukázať obrázky, ale všetko je v rámci Českej republiky. To znamená, že keď niečo zasiahne, akákoľvek zmena, ten daný štát, tú danú krajinu, ten daný región, tak to zasiahne celé moje portfólio. Takže... A vplýva to aj na tie výmenné kurzy, kde častokrát, keď už aj napríklad Češi alebo Slováci by mali slovenskú korunu a investovali by sme do nemeckých akcií, do amerických akcií a tak ďalej, tak vždy z tej slovenskej koruny to musíme nakúpiť v eure alebo v dolári. Čiže sú tam proste spojené ďalšie náklady. Presne. Čiže zrazu mám tú službu drahšiu, lebo mám inú menu. No, takže to, že máme euro, je podľa mňa tá najväčšia výhoda, čo sa týka investovania a som veľmi rád, že Slovensko to prijalo. Akože to je obrovský krok pre nás a vtedy som sa aj fakt z toho tešil, vtedy som to hlavne neregistroval tak, ako to registrujem dnes, ale veľmi sa z toho teším práve z toho titulu, že my sme z tej V4 tým pádom jediná krajina, ktorá rozmýšľala globálne a nelokálne. Ono sú momenty, kedy česká koruna je napríklad silnejšia a oplatí sa to, ale tá volatilita znamená neistotu a nevieme, kedy ideme nakupovať a môže prísť moment, keď zrazu mám tú českú korunu tak slabú, že sa mi to neoplatí. Alebo respektíve platím viac. Takže je to super. Jednoznačne. No a Európska únia ako taká, je zaujímavé, že ona je druhá najväčšia demokracia na svete. Čo sa týka počtu obyvateľov. Že prvá je India, 1,4 miliardy ľudí, druhá je Európska únia, nejakých 450 miliónov ľudí. Áno. A tretie sú Spojené štáty za 330 miliónmi ľudí. Čo je zaujímavé. No a... To ma nikdy nenapadlo, že počtom obyvateľov vlastne je Európska únia väčšia ako Spojené štáty. No. Halus. To je 120 miliónov. Aj z tohto pohľadu sa treba na to pozerať, že vlastne to, že sme súčasťou Európskej únie, nám dáva tú silu tej veľkej ekonomiky, lebo z toho globálneho pohľadu my sme jedna veľká ekonomika. Rovnako ako sú Spojené štáty americké, tak sú to vlastne štáty, ktoré si v princípe fungujú samostatne, aj si schvaľujú rôzne zákony samostatne, aj sa hádajú non-stop, ako sa to deje v Európskej únii. Ale ako ekonomika sú jedna. Tak. Proste to je jednotný trh a to je obrovitánska výhoda z pohľadu aj medzinárodného obchodu a z kúpnej sily, z konkurencieschopnosti. Áno, a presne aj my ako Európska únia máme takto väčšiu ekonomickú silu, lebo keďže sme sami presne, no tak tá ekonomika slovenská sama je proste veľmi malá. Ale v rámci takéhoto kolektívu, v rámci nejakého kolektívneho vyjednávania máme teraz oveľa väčšiu silu ako Európska únia. A máme tam takisto svoj hlas, máme svoje zastúpenie v Európskom parlamente a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aj z tohto pohľadu
máme proste nejaké to globálne slovo v rámci nejakej tej svojej časti, čo by sme bez toho asi veľmi nemali. Ono, keď si pozrieme, ako vlastne Slovensko sa vyvíja, odkedy je samostatné od 93. Hej, tak my sme sa ako veľmi posunuli. Akože niektorí ľudia to nevnímajú tak. Možno aj tým eurom mnohí to vnímali inak troška, ten prechod, ale z toho pohľadu tej makroekonomiky sme sa extrémne posunuli. Nehovoriac o tom, že koľko nových zahraničných investorov sem prišlo. Nie len kvôli tomu, že máme euro, ale aj kvôli tomu, že sme v Európskej únii, ten medzinárodný obchod jednoducho. To, že tie hranice kvázi neexistujú v rámci EÚ, tak to práve pre tých veľkých zahraničných investorov je obrovskou výhodou. Jednoznačne. A keď si spomeniete na Brexit, koľko zahraničných firiem odišlo z Veľkej Británie? Presne iba kvôli tomu, že vystúpili z EÚ. No, profitovalo z toho Nemecko, Frankfurt, kam išlo viacero firiem, Belgicko, Francúzsko, no. Je to tak. A ono, keď sa na to pozrieme tak z vrchu, tak Európska únia má 3 hlavné funkcie. Jedna z nich je ekonomická integrácia, čo je to, o čom sa rozprávame, že proste voľný pohyb tovarov, osôb, kapitálu. Proste presne, že tie firmy bez problémov vedia prísť na Slovensku, začať tu podnikať, lebo vedia, že sme súčasťou aj nejakých tých právnych celkov. Máme tu proste, aj u nás funguje nejaký ten Európsky súdny dvor. Právo, ktoré je európske, je nadradené tomu národnému, čiže oni vedia, že majú nejakú tú stabilitu svojho biznisu a kebyže sme sami, tak čisto fakt ich zaujíma iba, aká tu je vláda, lebo viem, že môže mať teraz problém ďalšie 4 roky v rámci svojho podnikania, alebo nie. No, však veď aj dnes si možno túto otázku kladú niektoré firmy, že či ešte Slovensko bude v týchto väčších zoskupeniach, alebo nebude. Sú také, ktoré to aj verejne oznámili, že na základe výsledku volieb sa rozhodnú, či ostanú, alebo nie. No. To neznamená, že úplne, že zbalia kufra a odchádzajú, ale minimálne sa presunú do inej daňovej rezidencie. Čo je škrt, samozrejme. To teda. A čo je ešte dôležité, že neuplatňuje sa clo v rámci obchodu, v rámci EÚ. Napríklad. Čo je tiež veľmi dôležitá vec. Nepredražujú sa takto. Napríklad tovary. Ľudia, ktorí objednávajú niečo z Veľkej Británie a objednávali aj predtým, ako bol Brexit, tak vedia, že teraz to je drahšie. Áno. Ja som si kúpoval hodinky jedny z Veľkej Británie. A cena bola, poviem len percentuálne, že tým clom o 20% drahšia. Čo je proste dosť. Jasne. Kúpil som si ich, lebo som ich chcel, lebo boli pekné, lebo boli proste nejaké také, ktoré som chcel, ale proste 20% je dosť. Moja manželka objednávala, myslím, aj nejaké oblečenie z Veľkej Británie. Už neobjednáva. No. Lebo tiež, keď sa to predražilo, oblečenie kúpuješ častejšie ako hodinky, tak proste je to nepríjemné. A Veľká Británia teraz už je spätne, keď sú nejaké prieskumy, takže už aj väčšina populácie ľutuje, že mali ten výstup. Dokonca som sa rozprával s jedným človekom predvčerom z Veľkej Británie, ktorý proste povedal, že Brexit im urobil škrt totálny. Jednak odišli firmy, a ľudia prišli aj o zamestnania dosť, keďže tie firmy sa spakovali a odišli, hej. A majú viac byrokracie, keď chcú cestovať, čo je halus. A pritom si zoberme, že to nemôžeme porovnávať samozrejme Veľkú Britániu a Slovensko. Čiže Veľká Británia určite nemá až toľko veľa problémov a dokážu fungovať aj samostatnejšie ako nejaké mini Slovensko. Hej, čiže aj z tohto pohľadu sa na to pozeráme, že nemôžeme... Sú to trošku jablka s hruškami. Ale vidno, že čo sa stane, keď niekto odíde z Európskej únie. To nehovorím, že sme tu teraz na silu a keď odídeme, tak bude len zle, ale áno, bude. Jasne, však dá sa to prežiť, ale áno, bude to ťažšie. Toľko. Presne. A keď vidíme, že tak veľká silná ekonomika, ako je Veľká Británia, má problémy ekonomické, tak akože čo bude mať malé, slabé Slovensko? A opäť sa vraciame v princípe k tomu, že sloboda, hej. Lebo sa viacej začneme obmedzovať. Keby sa také niečo stalo, proste to je len obmedzovanie voľného pohybu, voľného obchodu a nejakých
medzinárodných vzťahov, proste boli by tu zrazu kontroly hraničnej, išli by sme, čo my tu z Bratislavského kraju radi chodíme do Rakúska na nákupy, alebo proste na výlety, tak zrazu by som stal niekde na hranici s pasom. Ježiš, ešte keby pečiatky zaviedli naspäť, pamätáš tie pečiaty, razítka, čo mali tí colníci, ty kokos. Nehovoriac o tom, že na colniciach sa diali kadejaké veci. To mi zase colníci porozprávajú, ne? To by si do práce ferry do Viedne musel chodiť o 2 hodiny skôr, ešte ráno vstávať a odchádzať, aby si to stihol. To si nechcem ani predstavovať, lebo také niečo nenastane, dúfam. A čo nám ešte prináša Európska únia? Je zjednotenie regulácií. Aj to je veľmi dôležité podľa mňa spomínať. Áno, na niektoré veci proste nadávame a nie úplne nám to sedí, lebo to prichádza z Europarlamentu a je to plošne a nemôžeme zabúdať na to, že vlastne Európska únia sa skladá z viacerých krajín, ktoré sú aj kulturálne rozdielne a tým pádom nie každému to úplne sedí. A vstupovali s nejakou životnou úrovňou tej krajiny do tej únie a tým pádom sú tu aj nepomery. Ale to je napríklad jeden z cieľov Európskej únie aj zjednocovať regionálne rozdiely. Teda zmierňovať tie rozdiely. Tak. Zaujímavé je, keď hovoríš o tých rôznych regiónoch, že Bratislavský región je 5. najbohatší v rámci celej Európskej únie. No, 5. najbohatší. What? No. To si pozri normálne, že... 5. najbohatší región. To mám informáciu možno spred 3 rokov. Dneska môže byť 4., 5. alebo 6., ale okolo 5 je, no. No. Z pohľadu aj HDP na hlavu a nejakých ekonomických ukazovateľov. Ferry normálne teraz zostal, že speechless. Áno, však som ty kokos. No. To ani náhodou by ma nenapadlo. No. Akože aj nehovorím, že tu v Bratislave sa máme zle. Ja akože vidím, že ľudia tu evidentne aj žijú a fungujú a proste kultúrne sa vyžívajú a non-stop nakupujú, čo proste môžeš ísť v útorok o 9:30 do nákupného centra a máš tam ľudí s taškami. A vždy si kladiem tú istú otázku, prečo? To je prvá otázka. A že ako? Keď máme krízu, keď máme vysokú infláciu, keď všetko je drahé zrazu. Ale dobre, takže 5. najbohatší, OK. No, vygoogli si potom, je to tak? Ale vieš, keby sme vystúpili z EÚ, tak by sme boli prvý najbohatší v rámci Slovenska. By sme si vlastne polepšili. No tak to je dobrá halus, to som nevedel. To je pecka. No, späť k tým reguláciám, to ešte chcem povedať, lebo to som si aj dokonca napísal. No, povedz. Regulácie, ktoré síce sú akože viac byrokracia a podobne, ale do tých regulácií napríklad zahrňame veľmi nepopulárne GDPR, ktoré je nepopulárne iba preto, lebo je to extrémne veľa byrokracie, je to otravné, lebo musíme zaklikávať nejaké ďalšie veci, ale ono to nás tak strašne chráni v porovnaní napríklad len so Spojenými štátmi, kde ochrana osobných údajov v princípe nie je tak vysoká ako tu v Európskej únii. Určite ste počuli veľa kauz Google, Amazonu a Mety, čo proste využívajú dáta, osobné údaje, všetko, čo postuje niekade tade, tak využívajú na účely pre tretie strany, na cielenie reklamy a podobne. To si nemôžu až tak dovoliť v Európskej únii, respektíve ak si to dovolujú, tak dostávajú fakt vysoké pokuty. A pravidelne, na pravidelnej báze, oni sú v princípe non-stop na súdoch s nejakými krajinami v rámci EÚ práve pre porušenie GDPR a ochrany osobných údajov. A to prišlo z Európskej únie. To by sme nemali šancu nejakým spôsobom vykryť, keby sme to len na Slovensku riešili. Čo aj znamená, že keby sme vystúpili, tak by sme museli upravovať strašne veľa zákonov, vyhadzovať tieto veci, ktoré sa týkajú Európskej únie a zrazu by sme boli holí, bosi a iní. A riešiť veci takéto a proste nie tie, ktoré sú najdôležitejšie. Aj regulácia tá MiCA, na ktorá už o chvíľu by mala byť, že full on, ktorá reguluje kryptomeny. To je tiež ochrana spotrebiteľov, ktorá prišla z Európskej únie. Kebyže to je nás, tak by to trvalo asi dlhšie. No, alebo by to nebolo. Vieš, lebo kto by to robil? Národná banka Slovenska by zrazu začala robiť takúto komplexnú ochranu kryptoinvestorov. Mohli by nájsť dvojnásobný počet ľudí,
aby sa tomu mohli venovať a mohli z toho urobiť. Stálo by to strašne veľa peňazí, lebo zase nezabudujeme na to, že takéto veci sú veľmi drahé a keď sa to robí plošne pre 450 miliónov ľudí, tak to na povedzme per capita vychádza oveľa menej, ako keby to mala byť regulácia pre 5,5 milióna ľudí. Hej. Rovnako veľa roboty, ale pre menšie množstvo. Aj toto je veľmi dôležité, aj z toho pohľadu toho zahraničného obchodu, keď sa bavíme o konkurencieschopnosti. Znižujú sa výrobné náklady, lebo máme možnosť pokryť väčší trh. Je to super. Áno, jednoznačne. Apple a USB-C, to je tiež jedna vec, ktorú vlastne Európska únia donútila Apple, aby toto urobili. To je robota EÚ. Aby mali konektory, kde môžeme proste... Aby na svojom Apple evente predstavovali USB-C na iPhonech ako revolučnú záležitosť, čo USB-C existuje, tuším, 11 rokov alebo koľko, tak oni teraz prišli s tým, že jasné. A ešte to dokonca aj tak ošéfovali, aby tie, ktoré nie sú pro, nepúšťali toľko dát. Okay. Čiže, a keď chceš, tak si musíš kúpiť špeciálny konektor, no proste... A povedali, že... Záš s tým vypiekli. European Union made us to do it? Nie, to oni prišli, akože sa rozhodli, vieš, vnútorne to cítili, že už je ten čas. Okay. Dať Lightning preč po x rokoch a prísť USB-C. Toto je proste EU. Čo je opäť aj úspora pre nás, jedna nabíjačka na všetky zariadenia. Ano. Je to proste easy. Čiže z toho hľadiska aj toho bežného spotrebiteľa, či už je to investor alebo klasický konzument akýchkoľvek produktov a služieb, tak tá ochrana a v zásade aj tá regulácia je pre nás len výhodou. Jednoznačne. A ono samozrejme, my spomíname výhody, lebo hovoríme, prečo je výhoda. Ono to má samozrejme svoje nevýhody. Aj negatíva. Aj povie, že ja poviem len jednu, že ono to samozrejme má nevýhody a nič nie je dokonalé, ale za mňa jednoznačne je lepšie a má oveľa viac výhod proste byť súčasťou Európskej únie, byť súčasťou eurozóny. Nie je napríklad úplne dokonalé. Poľnohospodárstvo mi teraz napadlo. Všetky tie subvencie, ktoré sa dávajú poľnohospodárom, no inak to vychádza napríklad na tých francúzskych farmárov, inak to vychádza na slovenských, ten francúzsky dostane oveľa viac peniazy a tak ďalej. OK, jasne, nie je to ešte úplne všetko dokonalé, ale hovorím, tých výhod je... Tie rozdiely budú vždy. To, že s tým sa treba rozlúčiť, že by sme tu zrazu mali všetci jednotné platy, tak ako v Nemecku, tak aj na Slovensku. Ja som si to vysvetlil osobne tak, že každý sme vstupovali do tej Európskej únie na nejakej úrovni, s nejakým štandardom a proste je to aj väčší trh, je to dôležitejší trh, čiže je tam viacej tej sily. Čo je jedno napríklad z tých negatív, že je veľká migrácia zamestnancov. A môže to spôsobiť, že budú regióny, ktoré proste nebudú mať ľudí, pretože všetci budú tam, kde sa zarába veľa. Presne tak, no. Tie najlepšie krajiny budú mať proste najšikovnejších ľudí. Áno, lebo je to jednoduché sa presúvať. Áno. Proste úplne easy. Dokonca keď sa ešte zjednotia tie dôchodkové produkty, ktoré sú napojené na dôchodkový systém v rámci Európskej únie, tak ešte to bude jednoduchšie. Takže... A Európska únia, ona sa venuje aj nejakej kontrolovanej imigrácii, čo znamená, že proste chceme, ako Európska únia, aby sem prišli ľudia z tretích krajín, keď to tak vezmem, že my sme toto a tretie, že ktorékoľvek, nemyslím tým nejaké chudobné alebo nerozvinuté. Lebo ich potrebujeme, keďže Európa umiera. Slováci, a nielen Slováci, ale mnohí Európania nechcú robiť niektoré typy prác a proste na to chceme, aby sem prišli radšej iní ľudia alebo iné typy prác za nejakú cenu, ktorá tu je. Pohodlnieme. A aj práve preto proste nám môže určite pomôcť nejaká tá kontrolovaná imigrácia, na ktorej sa proste robí. No, to čo je tiež politickou agendou momentálne. Je to ťažká téma, ale tam je za mňa dôležité to slovo kontrolovaná. Áno, a pokiaľ mám správne informácie, tak všetko, čo sa sem dopraví, tak je kontrolované, zaevidované a niekoľkokrát čeknuté aj Interpolom, takže nemyslím si, že to znamená nebezpečie, ale treba to kontrolovať samozrejme. A myslím, že to je v poriadku. No a áno, ďalšou povedzme s takým tým negatívom, nechcem povedať, že nevýhodou, ale je to proste negatívum toho, že sme súčasťou takéto veľkej konštelácie krajín a viac krajín, väčšia konkurencia, hej, čiže áno.
ale zase my využívame aj to, že máme tu lacnejšiu pracovnú silu, čo mnohokrát proste pre veľa služieb znamená, že sa dostanú do krajín, kde sa veľmi dobre platí so svojimi službami a sa to outsourcuje mimo, lebo sa dá. Je to úplne v pohode. A je to v jednej mene všetko, takže o to viac jednoduché. A tú regionálnu nerovnosť, to sme už spomenuli, to je OK. Není to OK, ale proste pracuje sa na tom, povedzme. Veľa byrokracie. To, keď som si fakt dohľadával informácie, tak to bolo najčastejšie spomenuté proste byrokracia, lebo je veľa zákonov a podobných záležitostí, ktoré treba nejak nasledovať a tá byrokracia je proste otravná. Že zase my to tu v investíciách akože vidíme akože celkom dosť. Nehovoriac o GDPR, AML-ko a všetky tie compliance záležitosti, aby sme vedeli aj pôvod peňazí, keď niekto investuje. A MiFID a takéto veci. MiFID, jasné. Všetko, no. Ono to má veľa výhod z toho hľadiska kontrolingu, ale je to proste byrokracia, zaťažuje to. A rovnako tam do toho vstupuje teraz po novom aj to ESG, čo je ďalší papier navyše. Jednoducho ďalší dokument, ktorý to treba riešiť. Ale je tam úmysel dobrý, tak to zvládneme. Áno. Nespomenuli sme eurofondy. Eurofondy, no. Áno, napriek tomu, že samozrejme veľa peňazí sa stratí v časopriestore, keď to poviem tak slušne, tak stále je tu X z tých financií, ktoré proste áno, využijú sa dobre a máme tu postavené alebo zrekonštruované veci, ktoré by sme proste bez toho nemali. To je holý fakt. A pritom sme dosť mizerní v tom čerpať tie eurofondy, čo je neuveriteľné, že máme k dispozícii peniaze, ktoré môžeme využívať na to, aby sme si zvelaďovali krajinu a proste úrovňovo rástli a nevieme to efektívne využívať, čo je neuveriteľné. Úrovňovo rastú potom iba niektorí, ktorí si z toho zoberú. No áno, a to je napríklad niečo, čo ja považujem za veľké riziko, keby sme my vystúpili z Európskej únie, tak práve tieto štruktúry šmelinárske alebo polopodvodné, respektíve tí, ktorí využívajú systém na obohatenie samého seba a nie spoločnosti, tak by mali o to väčší priestor fungovať a rásť. No. A to je obrovské riziko, lebo zase tuto prichádzajú tie zákony a regulácie, ktoré dosť dokážu obmedzovať práve takých, ktorí sa snažia využívať systém vo svoj vlastný prospech. A keby to zrazu odišlo, no tak to by tu bolo 90-ky po novom. Možno by tu nevybuchovali auta, ale bola by tu veľmi, veľmi výrazná ekonomická trestná činnosť. A to je niečo, čo nechceme. Sa šmelili nie európske peniaze, ale slovenské peniaze. No a tie by veľmi rýchlo došli. No, je to tak. Eurofondy. No, využívajme ich viacej, no. Ale eurofondy nám presne, ako si povedal, aj kultúrne pamiatky nám zrekonštruovali, zveladili, vzniklo veľa pracovných miest vďaka eurofondom. Infraštruktúra sa rozširuje a zvelaďuje, rekonštruuje vďaka tomu, že jednoducho eurofondy existujú, investuje sa veľa do vedy a výskumu. Je to prospešné. Áno. Máš ešte nejaké zaujímavosti? Vieš čo, mám separátne napísané, že čo by sa stalo, alebo respektíve čo by to znamenalo pre Slovensko, keby sme vystúpili z Európskej únie. Lebo môžeme rozprávať o tom, aká je fajn, ale treba vedieť aj, že keby taký scenár niekedy nastal, alebo keby tu niekto dal na stôl nejaké referendum o tom, tak aby si ľudia spomenuli, že čo to môže priniesť. No povedz nám nejaké body k tomu. Hraničné kontroly, to by som to je to najmenej asi. Ja si osobne myslím, a to akože dáva zmysel, že by sa znížila životná úroveň. Minimálne by sme stagnovali nejakú dobu, kým by sme sa ustalili ako samostatne fungujúca krajina a nikam by sme nerástli, jednoducho bola by tu čistá stagnácia, strátili by sme eurofondy. Síce by sme nemuseli platiť do Európskej únie to, čo platíme aktuálne, ale prišli by sme aj o všetko financovanie, ktoré z Európskej únie ide práve na rozvoj, na regionálny rozvoj. A keďže patríme k tým krajinám, ktoré sú na nižšej životnej úrovni, k nám tečie aj viacej peniazy percentuálne. Získavame viac, ako dávame jednoznačne. Určite. Ako tie krajiny, ktoré sú na vyššej životnej úrovni. Čiže to je
to je to zmierňovanie toho rozdielu regionálneho. Je to, samozrejme, to nie je niečo, čo za jedno volebné obdobie sa stihne. To je niečo, čo sa proste buduje, odkedy sme vstúpili do Európskej únie a priebežne rastieme. Problém je, že ľudia vždy pozerajú na posledný rok, posledného pol roka, rovnako ako v investíciách v podstate. Ja chcem na 30 rokov investovať, ale za posledných 6 mesiacov to malo minus 5%. No. To není dobré. Máme v tom pokračovať. No. Hej. No, čiže tá krátkozrakosť je trošku taká naša nevýhoda. Odplašili by sme zahraničných investorov, z ktorých dosť žijeme. Inak, keď si tak uvedomíme, automotív je jeden z nich. Neviem, ako by sa zachoval napríklad taký Volkswagen, alebo Kia, alebo Jaguar Land, alebo Volvo. A keby sme zrazu vystúpili z Európskej únie, čo by to znamenalo pre tieto značky? To znamená pre strašne veľa ľudí, ktorí tam sú zamestnaní. Nehovorím o priamych zamestnancoch, iba hovorím aj o subdodávateľoch, čo sú napríklad mnohí dopravcovia. Zrazu by prišli o značnú časť kšeftu. Už len keby sa to zredukovalo o tretinu. To by bol obrovský problém, lebo kde by sa tí ľudia zamestnali zrazu? No. Teda skokový nárast v nezamestnanosti. No. Respektíve bola by tam migrácia ľudí do Európskej únie. Tým pádom. Išli by sme všetci pracovať na týždňovky do Nemecka. Do Nemecka či do Ruska? Položme si otázku. Tam už všetko vybudované. Evidentne. Zvýšili by sa ceny. Pretože zrazu by sme tu mali ten problém s clom. Z eurozóny neviem, či by sme vystúpili, no tak asi. To by bola tiež halus. Asi, hej. No tak to by... Otázka je, či môžeš byť v eurozóne a nebyť v Európskej únii. Nemyslím si. Myslím, že nie. Nedáva to zmysel. No. Nevieme. Asi ťažko. Vrátila by sa slovenská koruna. Aj. Ešte, že som si odložil nejaké... Mal by si viac nul na výplatnej páske. No to určite. To teda. Ježišmaria. Nechcem ani predstavovať, to je strašné. Ale áno. Ty vole. No. Čiže... Museli by sme meniť zákony, jasné. Podľa mňa tu bola aj politická nestabilita. To akože to je. A bola by inflácia vyššia. A odliv šikovných ľudí. Lebo by si za mňa veľa šikovných ľudí povedalo, že OK, tak keď ja tu nemám takú slobodu, ako som mal, tak ja chcem ísť do krajiny, kde tú slobodu budem mať. No a to skôr odídu fakt, akože tí šikovní a proste zase Slovensko príde o dôležité mozgy, ktoré mohli pomáhať napredovať tejto krajine. A už teraz prichádzame. Keď sa pozrieme, ako vyzerá školstvo, zdravotníctvo na Slovensku, čo tiež vie byť financované aj z fondov z Európskej únie, tak keď teraz nevieme využívať tie zdroje, ktoré máme k dispozícii tak efektívne, aby sme tu podržali tých šikovných ľudí a nedovolili im ísť inde, tak čo by sa stalo, keby sme zrazu v tej Európskej únii vôbec neboli? To by tu fakt už neostal nikto šikovný. Ty máš ešte na to niečo. Áno. Ako som spomínal, NATO a Európska únia nejakým spôsobom prepojené sú. NATO hovorí sa, že je dieťa studenej vojny, pretože ono vlastne po skončení druhej svetovej vojny bolo založené na to, aby tu bola vlastne nejaká tá aliancia krajín, ktoré sa navzájom budú chrániť, keďže predtým svet zažil v priebehu 30-40 rokov dve svetové vojny. A 12 členov bolo zakladajúcich, dnes tam je 30, vrátane Slovenska. Je tam nejaký princíp kolektívnej obrany. A v minulosti bol ich protivník Varšavský pakt, čo bola podobná aliancia vedená Sovietským zväzom. No a dnes, keď sa NATO rozširuje proste na východ, keď sa rozšíruje proste o krajiny, ako sme my, Stredná Európa, tak dnes to je proste Fínsko, ktoré dlhodobo ani nechcelo byť súčasťou NATO, tak teraz chce. Už vyjadrilo záujem proste byť súčasťou týchto rokovaní, pretože proste cítia hrozbu z východu. Ukrajina chce byť súčasťou dlhodobo chce byť súčasťou NATO, ale musia si vyriešiť svoje problémy. Áno. Rusko nakračalo do Ukrajiny práve preto, nie len preto, ale aj preto, aby proste
im možno aj zabránilo v tomto a oni vlastne urýchlili tento proces. A nie len Ukrajiny, ale aj ďalších krajín. Takže v rámci NATO sú 3 jadrové veľmoci. USA, UK a Francúzsko. Sú 3 krajiny, ktoré majú jadrové zbrane. Okay. A teraz sú ďalšie teda na pláne. No. A nielen Fínsko, ale dokonca aj Švédsko, Gruzínsko, čo je pri Rusku, Ukrajina, Bosna, Hercegovina. Čiže vlastne NATO my... Gruzínsko, ktoré je aj okupované z časti. Ano. Nehovoriac o tom, že niektorí špecialisti predávajú investičné nehnuteľnosti v Gruzínsku ako dovolenkový raj za cenu garáže v Bratislave. To len taká vsúka. A ak budú súčasťou NATO, tak potom by tá investícia mohla byť zaujímavá dnes pri dnešných cenách. Čiže my tým, že sme súčasťou NATO, tak máme aj nejakú tú vojenskú pomoc. V rámci Európskej únie máme proste ekonomickú pomoc a nejakú tú ekonomickú spoluprácu s ostatnými krajinami a v rámci NATO máme aj tú vojenskú, nejakú obrannú. Čo je za mňa tiež akože veľká výhoda. Lebo aj úspora. Aj úspora, súhlasím. Keď si zoberieš. Lebo kebyže sa máme brániť, tak to nie je len o našich 12-13 tisíc vojakoch, ale proste môže sem poslať vojakov Nemecko, Fínsko, keď bude súčasťou NATO, Francúzsko, USA, Taliansko a tak ďalej. Možno ste mnohí zaregistrovali, keď začala vojna na Ukrajine, tak ste možno videli rôzne presuny armádnych aj strojov, aj vojakov z rôznych krajín, ktorí išli práve smerom na východ. No. Brániť hranice jednoducho. Zvýšil sa počet vojakov aj na Slovensku. Áno. Ja som s tým úplne OK. To je presne druhá to, možnosť je, že tu nikto nebude a potom keď by k nám niekto prišiel, tak vlastne tu nikto není, takže vlastne ako si spomínal pred reláciou, ako som to... Relácia. Tak. Vítejte v relácii Business Mind Talks. tak príde len do Bratislavy a povie, že tak toto je teraz iná krajina. No. Dovidenia. No. Čo urobíme? No nič. My sa odsťahujeme. No. Strašné, že sa v roku 2023 musíme rozprávať o takýchto veciach. Musíme sa rozprávať o tom, ako dobre nám je. Musíme si to prizvukovať. Nebrať to ako samozrejmosť. Pripomínať, že sloboda je tak dôležitá a treba si ju chrániť za každých okolností. A keď ju máme, to neznamená, že teraz si môžem, nie že vydýchnuť, ale zabudnúť na to, že existuje a myslieť si, že je tu niečo lepšie. Proste sloboda je len jedna a to, že ja to poviem iba zo svojho pohľadu, to, že proste sa môžem zbaliť a ísť na víkend kdekoľvek v rámci Európskej únie bez toho, aby som si bral niečo iné ako občiansky a telefón, to je sloboda. Sloboda je to, že môžem povedať, čo chcem, môžem robiť podcast s tebou a rozprávať svoje pohľady, názory a nikto mi tu nebude klopať na dvere a hovoriť, že no, toto nemôžeš hovoriť, toto nemôžeš hovoriť, na toto si dávaj pozor, alebo zrazu si zakázaná relácia. A to je pre mňa sloboda, že môžeme robiť, čo chceme. Že môžeme podnikať s čím chceme, v čom chceme. Keď ja zajtra budem chcieť predávať Bitcoin, tak budem predávať Bitcoin a nikto mi vlastne nič nemôže. Jediné, čo musím splňať tú reguláciu MiCA, ktorá ochraňuje všetkých investorov, ktorí si odo mňa budú kupovať, aby oni boli OK s tým, že čo predávam. Aby ich niekto až tak úplne naprvu neošmelil. No presne. Čiže to je pre mňa sloboda. Nikto mi nebude hovoriť, že ja nemôžem bývať v niečom väčšom, nemôžem mať takéto auto, alebo ja neviem, nemôžem si kúpiť nejaký tovar z inej krajiny, lebo tu sa predáva len takéto a hotovo. Minule som videl, ako sa stali rady na toaletný papier. Také video historické. To je pre mňa niečo neuveriteľné. No ale evidentne takéto niečo bolo a sloboda je, že si môžem dokonca vybrať, že aký toaletný papier chcem. Či tam chcem mať obrázky, alebo tam chcem mať text, alebo tam chcem mať hádanky, alebo sudoku, alebo chcem si dať aj vlastný vyrobiť. Neviem, napríklad chcem mať fotkami. 2, 3, 4-vrstvový aj s vôňou, bez vône. Proste toto je pre mňa sloboda. A hlavne tá sloboda slova. To je krásne. A to, že niektorí hovoria, že my nie sme vážne v skutočnosti slobodní, neviem, ako sa cítite, ale ja sa cítim dosť slobodný. A vážim si to každý deň. Nehovorím o tom, že môžem investovať svoje zarobené peniaze do zahraničných fondov. Áno, do čoho chceš v podstate. Do čoho chcem. Takže, priatelia,
Plus nezabúdajte na to, že za iných režimov investičné nehnuteľnosti, ktoré mnohí majú, vďaka tomu, že si tu mohli požičať z komerčných bank, na ktoré tiež nadávajú peniaze na tie investičné nehnuteľnosti, za iného režimu to nefunguje. Proste také neexistuje. A sú tu banky, ktoré bojujú proti sebe konkurenčne o klientov a my si môžeme vybrať, že do ktorej banky idem. Nie je tu jedna štátna banka. Ja môžem si vlastne založiť účet aj v zahraničí. A tam mi môže chodiť moja výplata. Aj to je sloboda. Pri investičných témach hovoríme, že priateľe, rozmýšľajte a investujte rozumne a robte si analýzy a aj pri tejto by sa dalo povedať, že priateľe, rozmýšľajte, zamyslite sa nad vecami, nad dôsledkami proste veľkých rozhodnutí, o ktorých sa rozpráva teraz v tejto spoločnosti. Lebo môžem hodnotiť asi, že máme sa dobre na základe v tom zriadení, v akom sme dnes. Áno, máme sa dobre a rád by som bol, aby sme v tom pokračovali ako spoločnosť, ako národ, ako krajina, aby sme boli súčasťou Európskej únie, ktorá nás len posúva. Neobmedzuje nás, nelimituje nás, neutláča nás. Sme súčasťou spoločenstva, ktoré je demokratické a rastúce a dáva slobodu. Prečítajte si kľudne volebné programy, to ja odporúčam, lebo tam viete aj čítať medzi riadkami. Veľakrát, keď som to čítal, tak mám pocit, že som si čítal len klamstvo, ale dal som si tú námahu a je to, akože dávam to obraz. Nezabudnite ísť voliť 39. Už je to za chvíľu, za pár dní. A držme si všetci navzájom palce. Tak. A hlavne s rozumom a racionálne. Nech sa vám darí. Majte sa pekne. Čaute.